Ahoj, já jsem Kuba Hrouda a tohle je Zobák, podcastová série České společnosti ornitologické. Je to rok od doby, co jsme naše podcasty začali vydávat a máme velkou radost z toho, že nás posloucháte. I dál budeme přinášet rozhovory o ptačích tématech, které v Česku jinde nenajdete. A jedno z nich je to i dneska. S Richardem Schnirmacherem mluvím o tom, jak se chovají lelci, ale i co je ohrožuje a jak jim můžeme pomoct. Ahoj Rišo. Nazdar, Kubo. Teší ma, že sme si sa tu mohli takto stretnúť a vítam aj teba na Slovensku. Já jsem rád, že tu můžu být. Myslíš, že je možné, že bychom někdy mohli vidět nějaké lelky v takovémhle prostředí, ve Fatranském lese, který je tady kolem nás? Čisto teoreticky to možné je, hlavne preto, že sme sa tu stretli vlastne teraz v polke septembra, kedy prebieha ešte ťah, v podstate druhá polovica ťahu lelkov. Čiže z nejakých tých severských populácií určite tými údoličkami nejaké migrovať budú, ale ako hniezdny biotop je toto v podstate úplne nevyhovujúce. Co se jim líbí nejvíc? Kde většina lelků zahnízdí? A možná, co je ten hlavní rozdíl mezi tím místem, kde by se jim mohlo líbit a tady tím lesem, kde se jim naopak vůbec líbit nebude? No, vidíme za nami, že je to hustá smrečina, takže tam prakticky nie sú žiadne otvorené plochy, ktoré tento druh potrebuje. Je to druh ekotónových, čiže tých ako keby prechodových stanovíšť medzi nejakým hustejším lesným zápojom a otvoreným biotopom, čiže nejakými či už rubáňami, teda rubániskami, alebo napríklad vresoviskami, čo je teda ten prípad v Severnej Európe, prípadne druh lesostepy, čiže potrebuje takúto mozaikovitú krajinu, čo mu teda takýto les veľmi neposkytuje. Napriek tomu sa vyskytujú aj občas v takýchto biotopoch, ale je to práve po polomoch, kedy je nejaký silnejší vietor, ktorý časť toho lesa vyvráti a vlastne vzniknú tam podmienky práve takého typu, že nejaké tie staré stromy zostanú, zároveň je tam plocha, kde nie je žiadna vegetácia a potom nejaký mladší zápoj. Čiže v takomto niečom napríklad za nami pár kilometrov sú Tatry, kde tá populácia od tej kalamity v 2004 prakticky je jedna z tých významnejších v rámci Slovenska. Práve vďaka tomu polomu. To docela souvisí s tím, jak ten pták žije, co loví, kde hnízdí, jak se rozmnožuje. Co je na něm tak hrozně speciálního? Když si ho člověk představí, tak první, co vidí, je ta velká pusa, kterou otvírá. Jak to souvisí s tím, co třeba loví a k čemu je mu dobrá? No možno práve pre poslucháčov, ktorí s týmto nie sú úplne zoznámení, čo to vlastne je tento druh, lebo ono je aj pomerne si myslím, že známy v nejakej ľudovej slovesnosti a podobne, že keď chytáme lelky niekde. Chytáme lelky. Ja ich teda chytám aj reálne, nie, že by som teda v tom teréne len sa nejako zabával, ale samozrejme je to aj veľká zábava, veď k tomu sa dostaneme, ale vlastne je to nočný druh, nočný a krepuskulárny, čiže aktívny prakticky od západu slnka do jeho východu, čiže preto aj tá morfológia je tomu plne prispôsobená. Je to druh s veľkými očami, veľkými ústami, veľmi výraznými hmatovými vybrysami, ktoré má vlastne okolo úst, ktoré mu vlastne pomáhajú v tom prostredí s tou nižšou viditeľnosťou efektívne zaznamenať ten hmyz, ktorým sa živí, teda živí sa najmä lietajúcim hmyzom, hlavne teda nejakými väčšími druhmi motýľov, ale nepohrdne napríklad aj chrobákmi a podobne, čiže v podstate hocičím, čo je dostatočne veľké na to, aby mu to umožnilo toho hmyzáka nejakým spôsobom uloviť. No a ešte si sa pýtal vlastne na tú biológiu. Čo je celkom zaujímavé podľa mňa je, že ten druh potrebuje komplementárne stanovištia. Že hniezdí práve v tom otvorenejšom biotope, nenájdeme ho hniezdiť niekde úplne v hustom lese, ale skôr na okraji, prípadne priamo na tej otvorenej ploche, či už je to vresovisko, rubáň, alebo vyslovene len aj priamo vyťažený les, alebo ten polom, alebo v Mediteráne nejaké lesostepné biotopy. No a na to hniezdenie potrebuje otvorenejšie plochy. Samce sa predvádzajú práve nad tými otvorenými plochami, lietajú a takisto aj spievajú, alebo teda takzvané vrčia z nejakých vyšších posedov, čiže sú to ideálne, keď sú nejaké vyššie stromy v rámci toho ich teritoria, odkiaľ sa môžu predvádzať pred samicami a brániť si teritorium pred konkurentmi. A loviť často chodia, čo je pomerne zaujímavé, keďže tie ich
lokality sú v určitých prípadoch pomerne ako neúživné, nenajdu tam dostatok toho hmyzu, prípadne sú príliš husté, čo je prípad toho lesa, ono lelek neloví, aj keď sa nazýva lelek lesný v češtine a lelek lesný v slovenčine, tak vlastne ten les nepredstavuje nejaký jeho primárny biotop, v ktorom by sme ho našli, nájdeme ho na tom okraji a priamo v lese neloví práve kvôli tomu, že je tam príliš veľká tma. Ten hmyz by tam aj bol, ale keďže sa orientuje vizuálne, nie ako sovy, pomocou sluchu primárne, tak je pre ňo dôležité to, aby ten hmyz videl, aby mal nejaký kontrast voči tej nočnej oblohe, na ktorej ho môže spozorovať. Čiže preto preferuje skôr otvorenejšie biotopy a čo je zaujímavé, je prakticky vtákom poľnohospodárskej krajiny do istého zmyslu. Čiže to je dôležité aj to, aby mal nejaké ideálne extenzívne pasienky a podobne, kde ten hmyz je v tom otvorenom priestore a dokáže ho efektívne teda vidieť pri tej otvorenej oblohe. Čiže často ho môžeme nájsť, alebo teda vtedy si ho väčšinou nevšimneme, pretože oni lietajú veľmi potichu. To je ďalšie z tých unikátnych vlastne jeho daností, že to perie je veľmi mäkké, podobne ako pri sovách, že ten led je úplne ako neslyšný. No ale teda tým pádom často unikajú tej pozornosti práve keď nie sú v rámci toho teritoria. Ale faktom je, že zalietávajú niekoľko kilometrov často do tej otvorenej krajiny práve za dostupnosťou potravy. Já jen pro jistotu doplním, že pro to výzkumné chytání lelků, ale taky všech obratlovců je potřeba mít jak dostatečné zkušenosti, tak i speciální povolení a obojí samozřejmě ty i tým, ve kterém pracuješ, máte. Ty si teď krásně shrnul všechny zajímavé věci na životu lelka a ke většině z nich se doufám ještě nějak podrobněji dostaneme, ale můžeme začít tak nějak obecněji tím, jak se k lelkům vlastně dostal, protože spousta lidí o nich nic moc neví, krom tebe neznám ani moc lidí, kteří by se jim výzkumně nějak věnovali, ale přitom teď si ukázal, jak zajímavý druh to může být. Jak ses dostal k výskumu tohohle druhu? Na čem si třeba začínal a co teď zkoumáš? No, mňa ten celkovo lelky a nočné druhy, začínal som prakticky ako so sovami, ma fascinovali odkedy som sa začal venovať vtákom, čiže už nejakých vyše 15 rokov dozadu. Pravdou je ale, že svojho prvého lelka som videl asi 2015-16 si myslím, čiže je to už teda tiež nejaký čas a odtedy ma to úplne ako pohltilo, fascinovalo. A keď som v 2018 nastúpil na bakalára, na výšku už, teda u nás v Bratislave na Univerzite Komenského, tak som zašiel za svojou ešte teda budúcou školiteľkou Ľudskou Rubáčovou s tým, že by som sa tým nočným druhom chcel venovať. A spomenul som jej, že buď napríklad vírečkom, teda vírikom lesným, alebo práve lelkom, aj keď s tými som až toľko skúseností teda nemal. Okrem toho, že som ich párkrát videl pri tých sovách, to bolo už také, že som sa aj do monitoringov zapájal a podobne. No ona mi povedala, že s tými lelkami by to bolo asi zaujímavejšie, lebo tiež práve nepoznala nikoho, kto by sa im nejako intenzívnejšie venoval nie len v rámci Slovenska, ale celkovo tej našej strednej Európy. Ale teda, že musím si to odmakať nejako sám od piky, lebo ona takisto tie skúsenosti mala len v rámci nejakých odchytov, či už cielených, ale teda nie v rámci nejakého hniezdenia alebo výskumu, ale napríklad na Červenohorskom sedle a podobne, kde je teda na ten druh cielené. Ale teda tým pádom mi povedala, OK, prejdi si lokality severne od Bratislavy na Záhorí, kde sú práve krásne viaté piesky s porastami borovíc, čo je jeho teda obľúbený biotop v rámci strednej Európy. Tak som prechodil, ja neviem, vyše asi 12 myslím, okolo ich bolo transektov v rámci celého Záhoria, kde sme sa snažili v priebehu tej sezóny vidieť, že koľko ich tam zhruba je a kde by sa oplatilo založiť nejaké výskumné plochy. No a ideál bol, že tá, ktorá bola najbližšie Bratislave, zhruba nejakých 30 kilometrov, tak bola aj najlepšia, aj z hľadiska teda biotopu, aj počtu jedincov. Takže tam sme začali od môjho prakticky druhého roku bakalárskeho štúdia s monitoringom, hlavne akustickým, ale aj s odchytmi. A snažili sme sa nejak lepšie poznať tú populáciu, poznať ten druh a tým som sa vlastne aj zaoberal vo svojich aj bakalárskej, aj diplomovej práci, nejakému jednak popisu samotných tých zvukov, ktoré ten druh vydáva a zároveň aj nejaké periodicite v rámci tej noci a v rámci hniezdnej sezóny. Čiže to boli môj nejaký základný záujem alebo základná forma výskumu, aby sme toto nejakým spôsobom bližšie pochopili, keďže aj keď je to európsky druh, ktorý sa vyskytuje prakticky od Iberského polostrova až ďaleko do Ázie, do Mongolska, ale práve aj len takéto základné popisy tak boli len nejaké anekdotické a nikdy to nebolo nejakým spôsobom ako bližšie štatisticky vyhodnotené, dajme tomu, aby to malo nejakú validitu. Čiže toto bol ten prvotný ako záujem. No a postupom času sa na to nabalili aj ďalšie veci ohľadom komunikácie a nejaký ten širší rozmer toho výskumu
výskumu aj z hľadiska presahu vplyvu napríklad tých antropogénnych ľudských faktorov, ktoré môžu ovplyvňovať správanie týchto najmä nočných druhov živočíchov. No a to bola téma aj môjho doktorátu, ktorým som nadviazal na tento výskum, čiže stále sa venujem akustike, ale už skôr v kontexte sledovanie toho, ako vplýva svetelné znečistenie, tzv. Sky glow, čiže nie je to priame svetelné znečistenie, nejaké bodové zdroje ako lampy a takéto podobné zdroje znečistenia, ale vlastne je to celkové taká tá oranžová obloha, ktorú vidíme nad každým nejakým väčším mestom alebo aj industriálnym komplexom. Presne oparu, tak to tam hned svítí. Tak, presne svietli, tak. Ktoré v tom meste vlastne, je to presne o tom, že tie mraky ešte amplifikujú ten vplyv toho svetelného smogu. To je vlastne aj výraz, ktorý sa na to používa v slovenčine a v češtine, svetelný smog. A ten takisto je dodatočným zdrojom svetla pre tieto živočíchy, ktoré sú aktívne v noci. Ale ako sme si povedali už ako na začiatku, tak pre ne je to svetlo alfa a omega. Vlastne práve pre lelka ako druh, ktorý sa orientuje vizuálne, tá dostupnosť svetla v prostredí je kritická pre prakticky všetky jeho životné úkony a my sa snažíme pomôcť aj v rámci môjho doktorátu, ktorý sa zameriava teda na vplyv tohto svetelného znečistenia a ďalších hlavne abiotických faktorov na komunikáciu a na to, aké sú nejaké individuálne paterny tohto správania alebo teda tej odozvy komunikačnej vzhľadom na rôzne tie svetelné podmienky a ďalšie faktory. No a je to aj z hľadiska akustickej komunikácie, ale aj vizuálnej. Máme gradient lokalít v rámci Belgicka, aj na Slovensku máme lokality, ktoré sme do tohto zahrnuli, ktoré sú od znečistených tak, že je tam prakticky permanentne spln, respektíve podmienky takmer ako pri západe a východe slnka, čiže ten prakticky nikdy tam nie je reálna tma. A môžu byť amplifikované tými mrakmi až na takú mieru, že nepotrebujete čelovku na to, aby ste videli, čo sa tam vlastne deje. Čiže normálne kráčame tam ako skoro za dňa, respektíve práve za toho súmraku. Čiže kde je to jsou třeba fakt takovéhle šialené. lokality, protože člověk si to třeba dokáže představit někde v centru města, kde ale asi nebude moc lelků. Dá se něco takového vidět třeba u nás ve střední Evropě? Nebo jak si představit takovéhle místo? Dá, ale pravdou je, že práve to Belgicko je na to ideálne z toho titulu, že je to jedna z najviac svetelne znečistených krajín v Európe aj na svete. Keď sa pozriete, dnes sú krásne satelitné snímky Zeme počas noci a keď sa pozriete práve na tú západnú Európu od pás zhruba niekde od severného Francúzska, od Paríža smerom až niekde k severnému Nemecku, tak je to celé vysvietené bielou. Čiže to sú svetelné zdroje, ktoré sa nachádzajú práve, ktoré sú teda antropogénne, človekom vytvorené a vytvárajú tie svetelné podmienky aj desiatky kilometrov práve od týchto zdrojov. Lelky sú druhy, ktoré sa nejakým veľkým spôsobom netlačia do blízkosti človeka, ako nie je tam nejaká synantropizácia, ale napriek tomu, že tie lokality sú často chránené a sú to národné parky, prípadne nejaké rezervácie, tak stále tam sa nedokážeme odfiltrovať tento vplyv človeka, ktorý ale nemusí byť negatívny. K tomu sa možno ešte dostaneme, ale teda minimálne ten vplyv nejaký tam je a vidíme to už aj teraz na našich dátach. No a najbližšia lokalita takémuto zdroju je na lokalite Kalmthoutse Heide, to je na hraniciach, je to cezhraničný park medzi Holandskom a Belgickom a je zhruba nejakých 10-15 kilometrov od prístavu v Antwerpách, čo je teda naozaj obrovský zdroj znečistenia, pretože tam tie reflektory na tých lodiach a pri tých kontajneroch sú neustále a extrémne silné, že tam naozaj, keď sa človek pozrie smerom na ten prístav, tak vidí, ako keby tam vychádzalo slnko a môže byť kľudne aj po polnoci. No a jak to teda ovlivňuje chování lelků, co se třeba týče těch hlasů, protože máme spoustu různých druhů ptáků, kteří různými způsoby pracují s hlasy, mají spoustu různých typů hlasů. Máme, když to řeknu trošku divně, takové hloupější druhy, které mají třeba 1-2 různé kontaktní hlasy, pak máme některé chytré bahňáky nebo korvidy, kteří mají zase různých kontaktních hlasů spoustu podle toho, jaké je kolem nebezpečí nebo co si navzájem chtějí říct. Ale u žádného z tady těch druhů si nedokážu představit, jak to může souviset s tím světlem. Když jsou lelci tak závislí na tom, jak vypadá třeba to světelné znečištění kolem nich, tak jak se to pak projevuje v těch hlasových projevech? No, to by si bol prekvapený, lebo práve aj pri tých druhoch nejakých akých základných modelových síkorky, dajme tomu, alebo je tam v tom drost môžu byť takové čierny, rozdiely? tak sú rozdiely nie až tak v tom, aké typy tých hlasov používajú, ale skôr práve v tom časovaní. Že expozícia svetelnému znečisteniu vo všeobecnosti
mení jednak aj teda správanie tých vtákov, ale to je podmienené fyziologickými reakciami v mozgu, pretože tak ako my, tak aj metabolizmus vtákov závisí od produkcie melatonínu, čiže takého toho spánkového hormónu ako keby, a tá produkcia je do značnej miery narušená práve expozíciou voči svetelnému, voči zdroju svetla. Či už je to prirodzený zdroj svetla, alebo teda to môže byť aj umelý zdroj svetla. No a signifikantne skôr tieto druhy začínajú napríklad vokalizovať ráno, že tá aktivita sa posúva hlbšie do noci práve kvôli tomu, že sú vystavené tomuto svetlu. No a v prípade lelkov predpokladáme, že to bude práve naopak, že to môže skôr obmedzovať tie možnosti, kedy môžu vokalizovať, ale spýtaj sa ma o 2 roky, keď dokončím doktorát a snáď prinesieme konkrétnejšie odpovede, ale momentálne čo vidíme je, že minimálne aktivita, lebo takto, momentálne čo vidíme je, že tie activity budgets, to rozdelenie tej noci, ktorá na vrchole leta trvá, dajme tomu 8,5-9 hodín, tak je pomerne striktné a potrebujú určité úkony, proste ten lelek potrebuje urobiť počas tej noci. Pokiaľ ide o samca, musí sa zobudiť, musí si obletieť teritorium, zaspievať, zavrčať aspoň teda pár minút, aby dal najavo som tu, to je ten tzv. Announcement call alebo announcement song, čo je niečo, s čím sa stretávame aj u spevavcov napríklad, lebo lelek je teda nespevavec. A potom, nie je to úplne tak, že musí to byť v tom poradí, ale samozrejme po tom celom dni na dennisku takzvanom, čiže nocovisku počas dňa, nemá to dobrý výraz v slovenčine ani v češtine, čiže na tom mieste od denného odpočinku potrebuje sa samozrejme nažrať, pretože jeho nejaké energetické rezervy sú prakticky na minimum počas toho dňa. No a tým pádom potrebuje určitý čas počas tej noci využiť na ten lov potravy. Toto sa, ako sa nám ukazuje už teda na nejakých predbežných výsledkoch, do veľkej miery odráža dostupnosť toho svetla v prostredí. V prvom rade je to samozrejme prirodzené svetlo, to znamená, keď je spln, majú prakticky leháro, môžu si s tým nejakými time budget, s tým časom si môžu narábať ako voľnejšie, pretože vedia, že možno im to zaberie trošku viac času, kým tú potravu nájdu, pretože aj možno tie mole a podobne, tie hmyzáky ich dokážu nejako lepšie detekovať a ako uísť, to nevieme, pretože tie nedokážeme ešte takto efektívne sledovať, ale čo vieme je, že dokážu toho času minimálne teda tráviť týmto viac, že to svetlo im umožňuje byť aktívnejší. No a práve tieto prirodzené rytmy dostupnosti svetla sú narúšané jednak oblakmi, čo za normálnych svetelných podmienok znamená, že aj keď je spln, ale sú pod tým, že to svetlo odblokujú oblaky, mraky, tak vlastne ten lelek je odkazaný na to, že je tam úplná tma. Toto sa ale úplne mení práve vplyvom toho antropogénneho svetla. To znamená, keď sú oblaky, tak to dokáže ešte viac amplifikovať ten efekt a byť... Tie lelky môžu využiť práve to, že majú to svetlo dostupné. Ale samozrejme, nie je to také jednoduché a práve z tohto hľadiska sa nedá povedať ešte ani teraz a neviem, či to budem vedieť povedať o tie 2 roky, či vlastne je to pre ne negatívne alebo pozitívne, že to svetlo vlastne majú, aj keď je antropogénne. Lebo čo vieme jednoznačne je, že pre tú ich potravu je to negatívne, tá expozícia toho svetla, k tomu umelému svetlu. Sú množstva článkov o úbytku biodiverzity najmä biomasy tej hmyzej za posledné desiatky rokov a práve tomu svetelnému znečisteniu sa pripisuje výrazná miera toho, prečo vlastne tieto, hlavne teda nočné druhy, ubúdajú. No a môže to byť zároveň teda zdroj pre ne, že to svetlo je dostupné, takže môžu loviť dlhšie, ale zároveň to môže spôsobovať to, že tá ich potrava je vzácnejšia a vzácnejšia. Je pre ne čoraz náročnejšie uloviť dostatok potravy na to, aby krmili jednak seba a jednak svoje potomstvo. Čiže je to v podstate ako keby nejaká evolučná pasca v tomto zmysle a čo sa my v našom týme profesora Rubena Evansa v Belgicku snažíme zistiť, je práve to, akými spôsobmi oni reagujú na túto expozíciu tomuto svetlu. No a čo sa týka komunikácie, tak tam, ako som povedal, zatiaľ presne nevieme, ale vyzerá to naozaj tak, že na tých lokalitách, kde to svetlo je, kde tie svetelné režimy sú prirodzenejšie, tam má prioritu lov potravy
alebo teda musia sa viac fokusovať na to, aby to stihli za ten časový úsek toho, dajme tomu, súmraku, čiže nejaká hodinka a pol po západe slnka, hodinka a pol pred východom slnka. A zvyšok noci, pokiaľ je napríklad nov, že nie je žiaden iný zdroj svetla, ten lelek musí odpočívať, lebo nemá žiadnu inú možnosť na tú aktivitu. Na lokalitách, kde je dostupnosť toho svetla aj umelého, tak vidíme, že aj počas toho, keď je tá noc, by mala byť reálne tmavá, pretože bude zatiahnuté oblačno, alebo teda je priamo nov, v prípade kombinácia týchto dvoch. Vtedy tie lelky sú stále aktívne práve kvôli tomu, že majú ten aditívny nejaký zdroj toho svetla v rámci ľudskej činnosti. Takže je to komplikované, samozrejme, ale čo vidíme je, že na to určite reagujú a dokonca niektoré jedince, keďže my ich osádzame na tá technológiách, s ktorou pracujeme, je to vlastne kombinácia akcelerometra, čiže zaznamenávania zrýchlenia v troch osiach X, Y a Z, čiže dopredu, do boku a dohora, ktorá zaznamenáva práve to, či ten jedinec je aktívny, či buď len niekde sedí na nejakom chonári a oddychuje, alebo či letí, prípadne či robí také ako keby výpady za potravou, čiže či letí hore a dole. To je taký typický, oni lovia podobne ako mucháriky, hej, jak je muchárik vlastne v češtine, vidíš, mi teraz nenapadá. Lejsci, presne, áno, čiže taký lejskovitý typ lovu, že sedí na nejakej posiedke, z nej si vidí teda, kúka sa hore, vidí, že tam letí nejaký nočný motýl, vyletí za ním, spraví slučku a vráti sa na to isté miesto. Buď ho teda uloví, alebo je neúspešný v rámci toho lovu. Čiže aj toto dokážeme vidieť na tom paterne toho zrýchlenia. No a zároveň ten spev je takým zaujímavým medzistupňom medzi odpočinkom a intenzívnym letom, mávaním krídlami. Pretože lelky, kto niekto už počul to vrčanie, tak si vie predstaviť, že je to naozaj ako intenzívny zvuk, ktorý dosahuje vysoké desiatky decibelov. Merali sme to okolo nejakých 70-80, ak si dobre pamätám. Čiže je to fakt ako z takého malého telička, nejakého 60-70 gramového vtáka, je to fakt výkon. A vidíme to priamo aj na tých akcelerometrických dátach, že to telo sa tak trasie, že vytvára typický pattern takej vlnovky, ktorou vieme vlastne v rámci machine learningu, v rámci strojového učenia zatriediť, že toto je... Spracovávate tá data z tých akcelerometrov, z tých katalógrů, stávate na tie ptáky. Hej. Čiže na základe tohto vieme povedať, tento úsek správania je spev, je let, je lov potravy alebo oddych. S presnosťou presahujúcou 95% momentálne v tých našich modeloch. Čiže toto je jedna zložka. Na základě těch dat teda porovnáváte to, jak se ti ptáci odlišne chovají v osvětlených a neosvětlených oblastech. Momentálne to dokáže nahrávať, dajme tomu 5 až 6 plných nocí tej aktivity. A na základe toho ty si vieš skorelovať, lebo máme zároveň aj zariadenia, ktoré zachytávajú práve to svetelné prostredie na tých našich lokalitách, kde teda zároveň odchytávame tie vtáky v hniezdnom biotope. A to nám umožňuje skorelovať vlastne to, prečo sa ten vták, alebo aspoň minimálne sa snažiť priblížiť tomu, dostať sa do hlavy toho vtáka prakticky, prečo robil to, čo robil, ten decision making vlastne, to, prečo sa rozhodol, v úvodzovkách, teraz potrebujem oddychovať, teraz bude lepšie pre mňa, keď si zaletím nejaké 3-4 kilometre do tej otvorenej krajiny a nažeriem sa, alebo teraz je ten správny moment na to, aby som obhajoval teritorium, prípadne lákal samice. Samozrejme vstupuje do toho x ďalších faktorov, hlavne aj teda, či už abiotických, ale aj biotických, či už prítomnosť samice v tom teritóriu, rivala a tak podobne. Ale toto je to, čo momentálne vieme, tá technológia, ktorú to vieme čo najlepšie odhaliť, lebo máme vlastne dáta o každej jednej sekunde aktivity toho vtáka v rámci tej noci a zároveň to máme s GPS dátami, ktoré sú zaznamenávané každé 3 minúty, to znamená vieme, kde sa to deje, či ten lelek vykonáva tú aktivitu v teritóriu, alebo je to mimo teritória, prípadne niekde ešte mimo na prelete a ukazuje to fakt ako fascinujúce veci, mení to úplne pohľad na to, aký veľký ten nejaký jednak teritorium a jednak home range, čiže nejaký domovský okresok toho vtáka je. Takže je to ako fakt, už len keď sa pozerá človek na tie surové dáta, tak mu šrotuje v hlave, že čo všetko vlastne tie vtáky robia, o čom my sme nemali pár rokov dozadu ani potuchy pri tomto druhu. Lebo napríklad predtým, ako môj školiteľ publikoval dáta práve o tomto, že tie lelky zalietavajú do otvorenej krajiny za potravou, tak sa o tom nevedelo. Chránila sa len vyslovene ako hniezdna lokalita s tým, že OK, tuto na tej nejakej čistine lesnej alebo na tomto vresovisku ten vták bude proste celú noc či už spievať, či už sa páriť alebo teda hľadať potravu a ten okresok je proste malý. To sa ukázalo, že to nie je tak a je to pravdou nie len teda v tom industrializovanom Belgicku, ale vidíme to aj na prvotných dátach už aj zo Slovenska, kde teda tá krajina takisto teda nie je úplne akože
ako panenská, dajme tomu, ale minimálne je tam menej tej intenzifikácie ako už v rámci toho Belgicka. Čiže vidíme, že naozaj to bude zrejme uživnosťou nejakého toho biotopu, respektíve niečím, čo je v rámci toho ich správania geneticky zakodované, že je pre nich proste výhodnejšie ísť do tej otvorenej krajiny, tam si loviť a odtiaľ sa zase vrátiť. No a teď jsme se bavili o tom, jak to vypadá, když ti lelci hnízdí, jak to ale vypadá v té druhé důležité části jejich života, to znamená během migrace a během zimování. Spousta ptáků to má během těchto fází úplně jinak, změní se to nějak i u těch lelků? Zmení a nevieme. To sú dve odpovede, ktorými by som ti to mohol ako zhrnúť. Klamal by som, keby som povedal, že úplne nevieme, lebo práve... Jednou možná budeme vědět. Jasné, ale faktom je, že vlastne môj, nechcem to nazvať predchodca, ale vlastne bývalý nejaký labmate, kolega v rámci toho výskumu, Michiel Latauers, na tom robil svoj doktorát, vlastne končil minulý rok a predtým teda 4 roky. Pracoval práve najmä teda na dátach z geolokátorov, čiže tie sú menej presné ako GPS lokátory, čiže tuto máme nejakú predstavu o tých migračných trasách, opäť o tom decision makingu, ako dlho a ako rýchlo im trvá napríklad prekonať Mediterán, čiže nejaké stredozemné more alebo Saharu a podobne, kde sú nejaké predpokladané tie stopover sites. Já to jenom rychle doplním. GPS lokátor přijímá GPS signál, zatímco geolokátor chytá světlo, které je kolem a podle toho, kdy vychází a kdy zapadá slunce, se pak dá spočítat, kde zhruba ten pták v tu chvíli byl. Díky tomu je mnohem levnější a mnohem lehčí. A právě na lelky asi se používají mnohem víc než ty GPS lokátory. Je to tak, lebo vlastne práve keď ten výskum začal, tak ešte to bolo presne na tej hranici toho, kedy je bezpečné, alebo teda považované za etické osadiť ten GPS lokátor, respektíve akýkoľvek typ zariadenia na to zviera. Pri vtákoch je to na nejakej hranici 3 až 5% telesnej hmotnosti jedinca. A v tomto zmysle práve to ešte nebolo až tak ďaleko, dajme tomu tie GPS lokátory na to, aby sa dali osadzať na lelky. To už teraz sa našťastie zmenilo a dáta zbierame aj z GPS lokátorov. Protože ale tam sú menší a menší a lehčí. Je to tak, každým rokom proste sa darí posúvať tú technológiu na ďalšie až netušené možnosti vyslovene. A aj teraz som mal ako veľmi pekný rozhovor s jedným výrobcom týchto našich logerov, ktoré používame na konferencii, kde sme boli vlastne spolu vo Walese, kde spomínali, že majú pre nás možnosti, ktoré nám umožnia zbierať až 4-krát viac dát na tie. Čiže z 5 dní sa posunieme na 20 akcelerometrických dát, ale späť teda k migrácii. Práve to je téma, na ktorej je zameraná veľká pozornosť pri rôznych druhoch živočíchov a najmä teda samozrejme vtáky sú takým vlajkovým príkladom. No a čo sa týka lelkov, tak tam vlastne vieme o tom, že takisto striktne migrujú v noci, čiže týmto pádom nemenia nejak tú svoju fenológiu, alebo teda skôr tie režimy aktivity. Je to proste, raz je to nočný vták a migrovať a pohybovať sa bude v noci. Nie je to ako u niektorých druhov spevavcov alebo iných teda vtákov, ktoré menia to, že teda cez deň sú pomerne aktívne na hniezisku, ale potom migrujú v rámci noci, čiže toto zostáva rovnaké. Ale určite je rozdielne to, že počas tej migrácie nemajú veľmi dôvod komunikovať, spievať, čiže tam tá aktivita bude zrejme ako výrazne nižšia, až úplne absentujúca. Ale netušíme, čo robia napríklad v Afrike. Toto je tiež niečo, čomu by sme sa chceli možno v budúcnosti, v najbližších nejakom strednodobom horizonte venovať, ale momentálne teda nie je na to ani nejaký logistický priestor, lebo vieme, že to proste je naozaj veľmi náročné začať nejaký takýto projekt. Výskumy v Africe nejsou vôbec jednoduché. Je to úplne iný svet z hľadiska proste tých logistických možností, toho, čo tam človek môže očakávať ako keby z toho technického zázemia a podobne. Tuto máme ten luxus v rámci Európy, že človek sa na tú lokalitu dostane vždycky, dajme tomu v nejakom rozumnom čase. Prípadne, ak tam potrebuje prespávať, nájde si priamo, neviem, pár kilometrov alebo na tej lokalite možnosť tam prespať, alebo si zoberie stán a prespí tak, však aj to nie je problém. Prespávanie v Africe by mohlo byť mnohem horší často. No, prespávanie v Afrike by mohlo proste predstavovať určité problémy z hľadiska levov a podobne, týchto všelijakých pekných zaujímavých zvieratiek. Ale nie len to, ako dostupnosť elektriny, dostupnosť kvalifikovaných spolupracovníkov, lebo to je veľmi dôležité, ako doby, kedy išlo o to ísť do Afriky kvôli tomu, že biely chlapík im tam
naberie tie dáta a spracuje to sám a v podstate tí ľudia z toho nič nemajú, sú dávno preč a je to akcentované najmä teda práve v tej západnej Európe, že vždy tá kolaborácia musí byť rovnocenná a musí byť zahrnutý proste lokálny tím, ktorý vie, o čo sa jedná, zbierajú tie dáta a fundovane pomáhajú potom následne s analýzami a s koautorstvom tých článkov. Čiže aby sa ti všetko toto dostalo do jednej nejakej línie, to znamená, aby si mal infraštruktúru, lokalitu, na ktorej má zmysel to robiť, pretože Afrika je gigantická, hej, akože tam už jenom najít nějaké místa, kde by se těm velkům mohlo líbit, když navíc se můžou chovat trošku jinak, když nehnízdí, nemusí být úplně Nemáme jednoduché. predstavu o tom, aké veľké práve tie ich nejaké domovské okresky sú na tých zimoviskách. Čo vieme je, že väčšinou zostávajú jednak na základe aj tých geolokátorových dát, aj prvotných GPS lokátorov, vieme, že sa zhruba sa vracajú. Ono lelek je pomerne autista, akože keď by som mal byť úplne vulgárny, ten vták proste veľmi rád sa vracia do tých istých teritórií, tá fidelita je vysoká pri samcoch na hniezdiskách a ukazuje sa, že pomerne vysoká aj na zimoviskách. To je zajímavé, protože spousta ptáků to má jenom tak, že se vrací na stejné místa, kde hnízdili, protože pravděpodobně, když už se tam jednou hnízdění podařilo, tak je dobrá šance, že se tam povede hnízdění i znovu, ale když letí někam na zimu, tak se fakt snaží vychytat jenom ty nejlepší podmínky, jaké tam zrovna můžou mít. Takže netvrdím, že to platí univerzálne. Nemají, ale spíš se taky vracejí tam, kde už se jim to předtím dařilo? Jo, netvrdím, že to platí univerzálne, ale určite ten pattern toho, že minimálne ako v rovnakej oblasti, dajme tomu je, ale hovorím, na základe tých geolokátorov je to vždy odhad plus minus ako desiatky kilometrov, ale dajme tomu, tá populácia, ktorá bola najintenzívnejšie sledovaná v rámci teda Belgicka, migruje južne od konžského dažďového pralesa, čiže niekde juh Konga, sever Zambie a podobne, táto nejaká Angola a podobne, táto oblasť v rámci nejakej strednej až stredojužnej Afriky. A tam vieme zhruba identifikovať nejakú zaujímavú oblasť rádovo 100 štvorcových kilometrov, kde by malo nejaký význam niečo začať. Ale no. Chápu. Nebude to rozhodně jednoduché. Teď jsme se ale trošku dostali k tomu, co všecko je potřeba dělat během terénního výzkumu, i když ho děláte tady v Evropě. Jak vypadá klasický terénní výzkum lelků? Co děláš, když sbíráš data, když chytáš lelky, dáváš jim třeba tady ty GPS zařízení, o kterých jsme se teďka rychle bavili? No, neviem, či to je na mne ešte stále vidieť, ale teda tá spánková deprivácia tam určite je, to je teda základ a U jakýkoliv nočních zvířat musíš žít jako ta zvířata, což úplně není jednoduché, když člověk není přirozeně noční zvíře. Ako presne to je môj prípad, sú ľudia, ktorí majú naozaj prevrátený ten biorytmus, ja som ako nejaký skřivan, hej, ja som ranný vták v tomto, keď je mimo sezóny, tak sa rád budím s východom slnka, respektíve trošku neskôr o nejakej 6, dajme tomu, už chcem byť ako aktívny a niečo robiť, čo nie je samozrejme možné v rámci sezóny, no a prebieha to tak, keby som ťa mal previesť keby som ťa mal previesť tým, ako tá sezóna prebieha, tak v zásade samce prilietajú do teritórií na prelome apríla a mája. Vtedy sú aj pomerne aktívne už, začínajú hneď obhajovať teritória, ale peak activity nastáva vtedy, keď tam priletia samice o nejaký týždeň, 2 neskôr, niekedy aj spoločne s nimi, ale väčšinou to je tak, že aj keď tam sú, tak začínajú mať o nich záujem, o tých samcov až teda trošičku neskôr, dajme tomu prvá dekáda, druhá dekáda mája. V tom čase už teda začína naplno hniezdna sezóna a my sme tam už úplne, snažíme sa byť, nedá sa vidieť úplne prvého vtáka, hej, lebo nevieš, kedy tam priletia, ale proste... Co nejdřív, tak tam, abyste to chytli co nejlépe. Tak, aby sme mali proste jasnú predstavu o tom, toto teritorium dnes ešte obsadené nebolo, vrátime sa na tú lokalitu o 3 dní, medzi tým skontrolujeme ďalšie 3, ktoré proste sledujeme v rámci celého toho nášho celej mapy tých lokalit, ktoré máme v merku každý rok. A na každé té lokalitě teda chytáte lelky, dáváte jim GPSky a k tomu ještě nahráváte zvuky a porovnáváte je. Je to tak. Čiže potom teda je ten máj, v polovičke mája alebo v druhej polovičke mája začínajú s hniezdením, samice teda kladú vajcia. Vtedy nám okrem toho, že tam musíme tráviť tie večery a noci, to znamená, keď ešte na tom začiatku sezóny prvé 2-3 týždne človek má ešte, dajme tomu, ako taký čilík trošku, hej, ide tam na večer, postaví siete v priebehu nejakých 2 hodín, dajme tomu, postaví 6-7 párov sietí a čaká, čo sa mu chytí. Robíme spravidla 2 kontroly, to znamená prvú hodinu po západe slnka, druhá nasleduje hodinu po nej, to znamená na tom začiatku sezóny sa človek vráti domov niekedy medzi ideálne 1-2 v noci
a potom môže teda do obeda spať, cez deň si ešte spracuje, čo potrebuje, no a zase večer ide do terénu. Toto sa mení s tým, jednak už keď máme označené prvé vtáky, pretože vtedy je dôležité chodiť s anténou po teréne a hľadať, kde tie vtáky sú, snažiť sa identifikovať ich nejaké miesta toho denného odpočinku, na ktorých potom čakáme, že teda spadne ten loger, pretože ten systém, akým spôsobom to zachytávame, akým spôsobom to osádzame na to zviera nie je to ten klasický backpack, že sa dáva baťužek, ktorý by bol permanentne na tom zvierati, ale snažíme sa o to, aby sme mali vyššiu návratnosť, to znamená, je fakt vy pak musíte zase najít znovu to zařízení, stáhnout z něj data. Tak. Je naozaj náročné toho vtáka chytiť viackrát za sezónu, pokiaľ človek nenájde hniezdo toho jedinca. Vtedy sa to dá, aj vtedy je to náročné a nechceme ich samozrejme toľko rušiť a stresovať. Aby to bolo ohrožení třeba pro to hnízdění. Je presne tak. Čiže už vtedy ten systém je vlastne geniálne jednoduchý. Je to celulózové lanko, ktoré je obmotané okolo chvosta, okolo centrálnych chvostových pier. Tam to pekne drží, normálne teda na fest je to zatiahnuté, to lanko normálne zaviazané uzlíkom. Takže im to ani nebrání v letu, môžu sa krásne hýbať. Presne tak, môžu normálne rozprestrieť ten chvost, využívať ho normálne pri tej takej leteckej akrobácii, dajme tomu, pri love potravy a predvádzaní a podobne. No a toto je pre ne de facto metóda, ktorá ich nejakým spôsobom neobmedzuje a keď zaprší, čo v Belgicku nie je väčšinou problém, tento rok mali sme pomerne suchší rok, ale vo všeobecnosti o nejaké 3-4 dní, dajme tomu, čiže väčšinou ani tá kapacita toho logeru ešte nie je plná a už zaprší a vtedy to lanko sa rozpustí, loger spadne a my ho musíme nájsť s tou antenou, pretože na logeri je nalepený radiotag, čiže nejaká radiovysielačka, ktorá vysiela na konkrétnej frekvencii toho vtáka. A to vieme na základe tej antény, ktorú držíme v rukách, dohľadať. Takže pobíhate s anténami a dohľadáváte. Tak. Problém nastáva, keď proste zaprší, keď je ten lelek na tom lovisku, nejaké 3 km 4 od toho jeho teritória a vtedy je to teda bomba, že človek často prejde desiatky kilometrov aj peši, aj autom s rukou vystrčenou z okienka a z anténou snažiať sa zúfalo proste zachytiť ten signál. No ale dá sa to a tú návratnosť máme vyše 90%, čo sa logerov týka. Čiže toto je ten úvod. Potom, keď sa začína hniezdiť, sa pridáva ešte ďalšia aktivita dohľadávania tých hniezd, čo je akože sranda sama o sebe, by som povedal, lebo tiež na tom stráviš x hodín, ideálne teda nie úplne počas stredu dňa alebo v strede dňa, pretože keď vyplašíš tú samicu z hniezda, sa častokrát stane, že sa vráti až so zotmením a tým pádom tie vajcia jednak môžu zachladnúť, jednak môže tá samica aj opustiť vyslovene tú znášku, čiže sa to snažíme zase minimalizovať ten risk a darí sa aj často tak, že človek aj tú samicu nevyplaší, lebo už keď máš nejaký my hovoríme, že sa snažíme vlastne myslieť ako lelky v rámci tohto, že si vytipuješ nejako ten biotop, kde to hniezdo by asi mohlo byť a dajme tomu, keď máš fakt šťastie, tak v jednom z 10-15 pokusov ti to fakt aj vyjde a vidíš, že tam ten vták je a v tom prípade ako heureka, je na zemi, je to samica, s veľkou pravdepodobnosťou je tam hniezdo. Čiže vieš sa tam vrátiť, keď si na tej lokalite vieš sa vrátiť večer, kúknúť, či tam to hniezdo naozaj je a vtedy naozaj minimalizovať ten negatívny dopad na to, že ten vták nemusí vedieť, že si tam bol, lebo oni práve to hniezdo musia opustiť, aby sa išli nakrmiť a keď sa vrátia, tak vlastne nájdu ho úplne rovnakom stave. No, čiže to je fakt pík tej sezóny, je dajme tomu od druhej polovičky mája do začiatku júla, to sú prvé hniezdenie a začiatok druhých hniezdení. Vtedy sme vonku kľudne 14-16 hodín denne a dohľadávame logery, dohľadávame hniezda, chytáme v noci. Čo je zároveň ešte negatívum, je, že sa ako výrazne posúva ten západ slnka, čo je úplný brutus, ktorý ako každý deň pozerám na ten rozpis toho, kedy je západ slnka a vidím, jak sa to tam po tých minútach posúva hlbšie a hlbšie k polnoci a viem, že prvú kontrolu budem mať proste 10 minút pred polnocou, druhú budem mať o 1, dajme tomu, a domov sa dostanem o 4 ráno, keď už budem vidieť to slnko na horizonte, keď sa budem vracať domov. Čiže to je obdobie ako maximálneho vyčerpania, ale zároveň ako maximálnej radosti z toho, že človek je fakt 5-6 zo 7 dní v týždni v teréne a žije s tými vtákmi a vidí, čo vlastne v rámci tej sezóny robia.
potom sa to ukludňuje. Už ako postupne tých druhých hniezdení je menej. V auguste je to už zase len o tom, že človek si tak odsledováva ten koniec sezóny, chytá ešte mladé vtáky a snaží sa teda, hovorím, dosledovať, kedy sa mu to uzavrie. Prípadne, ak nedohľadal tie logery predtým, má čas zase trošku pochodiť v kľude alebo pošoferovať teda autom a pohľadať v krajine tie miesta, ktoré ešte nepokryl. Čiže v celkom prax je to 4,5 mesiaca, dajme tomu, od posledného týždňa apríla do nejakého prvého týždňa septembra, kedy sme vlastne takmer non-stop v teréne a tento rok napríklad sa podarilo odchytiť vyše 500 jedincov, osadili sme to 80. Je hodne. Je to dosť veľko, čo nám prešlo rukami nášmu malému tímu vlastne 2 doktorandov a teda školiteľa. A čiže popri tom sme osadili 80 logerov, z ktorých sa vyše 70 vrátilo a našli sme 67 hniezd tento rok. Čiže ukazuje sa, že tá makačka ako má svoj význam a vďaka tomu aj tá veľkosť tej nejakej vzorky v rámci nášho výskumu utešene narastá, by som povedal. No. Když pobíháte někde venku s anténou, hledáte odpadlé logery, někdo vás u toho potká a uvidí, jak to vysvětlujete? No, tak snažíme sa im povedať pravdu, ako jednak tým, že je to v Belgicku a je to v tej severnej časti, kde sa hovorí po flámsky, respektíve teda to je holandčina, ale oni to často označujú ako flámčina, tak sa im to snažíme jednak ja nejako krkolomne vysvetliť, alebo prepnem rovno do angličtiny, keďže tam tá gramotnosť našťastie jazyková je vysoká a ľudia s tým nemajú problém. A prekvapivo veľmi často reagujú pozitívne. Hej, ako sú radi, že je o to záujem, lebo často tí ľudia, tam je to aj oveľa rozšírenejšie, by som povedal, ako u nás mať nejaké povedomie o tom, čo sa v tej prírode okolo nich nachádza. Takže často aj vedia, Nachtzwaluw, nočná lastovička je to v holandčine. A že áno, že tie nám tu spievajú proste na tom vresovisku za domom, no a to je super, že sa o nich snažíte ako dozvedieť viac. Čiže reakcia ako vo všeobecnosti pozitívna. Problém nastáva trochu, keď tie lolky si vyberú ako svoje loviská práve ako na nejaké záhrady týchto ľudí, čiže sa nám stalo niekoľkokrát, že sme museli zvoniť na dom človeka, lebo sme videli, že ten signál neomylne ide z jeho nejakej buď predzáhradky, alebo teda za domom z nejakých stromov, čo tam mal. Čiže vtedy je to záhul a žiada si to určitú diplomáciu, aby sme ich vlastne presvedčili o tom, že je to super a musia byť radi, že nám tam ten loger padol, lebo je to ukážka toho, že tá ich záhrada je v super stave a majú tam dostatok hmyzu, ktorý pomáha prežiť vzácnemu druhu vtáka. Velmi krátce, pokud bychom chtěli mít víc zahrad v takovémhle super stavu, co máme dělat, aby se na nich lelkům líbilo a jak třeba máme celkově měnit krajinu, pokud se to dá nějak stručně zhrnout. No, co jsou ty nejzásadnější věci? Bohužiaľ si myslím, že to nie je tak jednoduché ako prilákať sikorku na záhradu, že človek osadí búdku a môže čakať, že tam nejaká teda sa mu dostane. Ale vlastne základ je ten istý. Snažiť sa vytvárať čo najlepšie prostredie pre celkový život v tej záhrade, pre biodiverzitu ako takú, nechemizovať nejak extrémne, samozrejme, ak tam človek chce mať nejakú zeleninu a podobne, tak asi sa tomu nevyhne, ale snažiť sa to robiť s rozumom, snažiť sa chápať to, že tá príroda je naozaj pod veľkým tlakom a každý kúsok nejakého nezregulovaného zeleného kusu má význam v tej krajine ako refugium pre množstvo druhov nielen vtákov, ale aj ostatných živočíchov a rastlín. A bývajte niekde nedaleko nejakých vresovísk alebo podobne nejakých rúbanisk. To je asi základ, kedy môže človek čakať, že sa mu tam teoreticky nejaký lelek ukázať môže, ale čo by som povedal, čo je naozaj priorita, je skôr chrániť teda ten ekosystém ako celok. Jednak nejakými zásadnými spôsobmi sa nesnažiť narúšať to ich prostredie, čiže dajme tomu, čo je taký akcent je na to, alebo vo verejnosti je dosť veľká predstava, že les to je optimum toho, čo môže byť a čoraz častejšie sa nám ukazuje to, že je to práve naopak. Ako netvrdím teraz, že vyklčujme úplne všetko a majme tu holú stráň a holú step. Ale pro spoustu druhú to bezlesie je to zásadní. Bezlesie, respektíve nejaký riedkoles. Proste lelek, podobne ako množstvo druhov európskej krajiny, sa vyvíjal v prostredí veľkých bylinožravcov, ktoré to prirodzene prerieďovali a tým pádom vytvárali ten typ biotopu, ktorý jemu vyhovuje. Tu nejaký ten akože súvislejší lesík, tuto nejaké staré, krásne duby, z ktorých môže ten vták spievať a tuto dajme tomu nejaké vresovisko, na ktorom môže klásť vajíčka a rozmnožovať sa. Obecne pestrá krajina. Presne tak. Pestrosť, mozaikovitosť krajiny je takisto aj pre tento druh určite kľúčový a nesviete v noci, keď nemusíte. To by som asi doplnil ako taký
takú základnú zásadu, ktorou zase nepomôžete len lelkovi, ale aj veľkému tlaku na hmyz a ostatok biodiverzity, ktorý je aktívny v noci a ktorý bytostne závisí na tom, aby sa mohol orientovať a rozmnožovať v čo najprirodzenejšom prostredí. Takže nesvíte v noci, když nemusíte. Rišo, já ti moc děkuju za povídání o lelcích a za pozvání na Fatru a budu doufat, že se výzkumu bude dařit a že se bude dařit i lelkům. Ďakujem a teším sa niekedy na budúce možno. Uvidíme. To je dneska všechno. Doufám, že se vám tenhle rozhovor líbil a že se vám budou líbit i další. Určitě nám dejte třeba dobré hodnocení nebo se přihlašte ke sledování našeho podcastu. A pokud jste z Prahy, tak máme takovou speciální informaci, protože tento týden 16. dubna můžete vidět náš podcast i naživo. To v parku Portheimka na výroční akci ke 100 letům České společnosti ornitologické. To je dneska všechno. Těším se příště.